Dobrý deň, v tomto videu si ukážeme malú akumulátorovú kosačku tohto typu. Objednával som ju z Lidl shopu za približne 30 €. Prišla takto zabalená. Súčasťou bola aj jedna samostatná cievka so strunou, druhá je už predmontovaná. V sačku boli 4 šrubky. Nachádza sa tu tlačidlo, ktorým si nastavujete uhol kosenia hlavy. Zároveň si môžete zmenšiť alebo predĺžiť. Na to som zabudol. Batéria nebola súčasťou balenia, takže použijem svoju staršiu batériu. Ťažké ti to je, nie? Aj takáto malá strunová akumulátorová kosačka nájde určite svoje uplatnenie v domácnosti a na záhrade. Ja ju budem používať hlavne v prípadoch, aby som zbytočne nevyťahoval veľký benzínový krovinorez, lebo to človeku sa nechce kvôli nejakému malému úseku a takáto malá kosačka, ak dáte dobrú baterku, ten malý úsek pokosiť určite zvládne. Používanie je úplne jednoduché, budem to používať ja alebo moja manželka, prípadne môj malý 5-ročný syn, ako ste mali možnosť vidieť. Je ľahká, schopná, dá sa odložiť do regálu, nezavádza. Za seba teda takéto zariadenia určite aj odporúčam. Je to relatívne za lacný peniaz, táto stála necelých 30 €, bez baterky, takže tým, že mám ostatné mnoho druhov na rade Parkside, takže mám vlastnú baterku, vlastné nabíjačky, nemusel som dokupovať zvlášť, takže stalo to za to. Dúfam, že vás video zaujalo, budem vám vďačný za odber a za like a dovidenia pri ďalšom videu.